Na brucho budeme potrebovať len jeden kotúč, ideme 2 cviky po sebe, 15x1, 15x druhý cvik. Čiže kotúč budeme vytlačať nad hlavu a ideme sedlahy robiť. Keď ti to nejde, tak si zašprajcuj niekde nohy. Keď to nejde s kotúčom, tak ideš bez. Hlavne, aby si úplne posadol. 15 krát. Na druhý cvik tiež potrebujeme tento kotúč, ktorý budeme držať nad hlavou a budeme priťahovať kolena k sebe. Uhol v kolene sa nemení, špičkami sa dotknem zeme a nadvihnem zadok.